Kresťania, poďme, Hospodina chváľme. Chváľme ho za jeho milosť, dobrotu. Chváľme ho spevom, modlitbou, svojim životom. Chváľme ho, že nám dal tento vzácny deň, kedy sa môžeme po dlhšej dobe opäť stretnúť. Sme veľmi radi, že vás môžeme srdečne privítať na adventnom koncerte nášho spevokolu. Vitajte. Okrem zborového spevokolu sa dnes môže tešiť aj na deti z detského spevokolu, ktoré nás prišli pozdraviť svojimi piesňami. Za úvodné klavírne skladby ďakujeme našej milej sestre Zuzke Riečanovej. Veríme, že spoločne prežijeme krásny adventný večer, naplnený Božím požehnaním.
meste Betleheme dobrá novina. Panna prečistá porodila syna. Slovo v tele o polnoci zrodilo sa z Božej moci. Zem i nebesá radostne slávia, anjeli i ľudia Pána Boha veselo chvália. Nad Betlémom jasná noc, dieťa v jasliach uložené.
tížko, spokojne spí. On, Boh, sa vtelil, Kristus sa zrodil, aby nás z hriechu vyslobodil. Hor sa, ľudia, vstávajte, vďaku Bohu vzdávajte, že sa sveta Pán zrodil, aby nás vyslobodil. Čo sa v noci stalo, že sa ľuďom narodilo dieťatko. O tom, čo sa v noci stalo, že sa ľuďom narodilo dieťatko. Dnes sa Ježiš Kristus narodil, aby nás z hriechu oslobodil. Poďme, bratia, nemeškajme, Ježiškovi sa klaňajme malému. Poďme, bratia, nemeškajme, Ježiškovi sa klaňajme malému. Ježiško náš drahý zrodený, svet ťa zvelebuje spásený. Božie malé drahé dieťa, spievame ti, prosíme ťa, žehnaj nás. Božie malé drahé dieťa, spievame ti, prosíme ťa, žehnaj nás. Čujte, čujte, pastieri, čo sa stalo na nebi, nad Betlémom jasná noc oznamuje Božiu moc. Nad Betlémom jasná noc oznamuje Božiu moc. Od polnoci zrodila, do jasličiek vložila, krásna Panna prečistá, synačka svojho Krista. Krásna Panna prečistá, synačka svojho Krista. Horca, bratia, vstávajte, Bohu vďaky vzdávajte, že sa sveta Pán zrodil, aby nás oslobodil. Že sa sveta Pán zrodil, aby nás oslobodil. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Milé sestry a milí bratia, aký si som udýchaný, človeče. Hej, tá posledná pieseň nás celkom vyťažila. Keď mi povedali, že mám mať príhovor, povedali mi, že brat farár, ale maximálne 3 minúty. Neviem prečo, neviem, či som mal vôbec niekedy dlhší príhovor ako 3 minúty, neviem, však povedzte vy. Čo sa dá stihnúť za 3 minúty? Povedal som si, že kým len prejdem od basu cez alt, cez soprán, tu, tak už je to minúta a pol. V podstate vás ešte pozdravím a môžem si sadnúť. A je to vec vybavená, naozaj 3 minúty. Aký to je vlastne čas? Je to veľa? Je to málo? Čo? No, za 3 minúty, ja neviem, sa dá stihnúť veľa vecí, však?
Napríklad tým Formule 1 si predstavte, že za 3 minúty vymení 36 krát 4 kolesa na aute. Mne to trvá hodinu na jednom, kým si vymením. 36 krát. Čo to je 3 minúty? To je kúsok času. 3 minúty niekedy sa zdajú byť nekonečné, keď čakáme na výsledok u doktora, že? A nevieme, čo má prísť. Alebo môžu byť strašne krátke, napríklad na takej písomke, keď učiteľ povie posledné 3 minúty. Zdá sa, že to je len pár sekúnd. Alebo keď povedzme, že vám bolo povedané, že máte posledné 3 minúty. Že? Ako rôzne sa dajú chápať tie 3 minútky. Naučili sme sa, bratia a sestry, ohromne limitovať svoj život a asi to tak aj musí byť. Musíme byť vyciachovaní, presne vyštafírovaní aj časovo, aby sme to či ono stihli. A zdá sa, že ten čas je tak naplnený, že si dnešný svet už ani snáď nemá čas všimnúť to, čo sa deje na Vianoce, keď nebo zostupuje k zemi. Čas totiž to má a chce mať aj duchovnú hodnotu. Nie len tú našu, ale aj duchovnú hodnotu. Si predstavte, že keď Pán Boh stvoril svet, tak za 6 dní ho stvoril, ale 7. deň povedal človek, prestaneš konečne pracovať a budeš so mnou, aspoň chvíľu. Aspoň chvíľu. Musíš si vyradiť čas na to, aby si hľadal svojho Boha, aby si bol pri ňom, aby si rozumel tomu, prečo si vlastne tu. Samotný Boh sa prispôsobil tomuto nášmu času. Keď čítame u apoštola Pavla v liste Galáckým 4. kapitole, ale keď sa stala plnosť časov, alebo plnosť času, tak Boh poslal svojho syna, narodeného zo ženy. Ten večný, neohraničený ničím stvoriteľ a Boh sa skláňa k tejto zemi a všíma si tie naše telefóny, mobily, časy, hodiny, atomové hodiny a povie si, tak tomu človeku musím sa nejako prispôsobiť. A v plnosti času, keď Pán Boh uznal, áno, toto je najlepší čas na to, aby ten človek spoznal Spasiteľa a Pána, poslal svojho syna, narodeného zo ženy, narodeného pod zákonom. Aké je dôležité vo všetkých tých našich časomierach, kalendároch a organizéroch, vo všetkých tých povinnostiach nájsť čas, ktorý bude vyplnený našim stretnutím s Bohom. Prajem vám, aby ste tieto Vianoce zažili. Nie je to jednoduché. Všetci na nás tlačia. Či už máme to, alebo ono. Ale prajem vám, aby ste našli čas, v ktorom sa budete môcť stretnúť s Bohom. Pekné Vianočné sviatky. Sme veľmi radi, že na dnešnom koncerte sa vám predstaví aj náš detský spevokol. Vítajte, milé deti, ktorý pracuje pod vedením sestry kaplanky Pavlinky Šofránkovej. Tak, milé deti, nech sa vám dobre spieva a nech sú vaše srdiečka naplnené radosťou, že aj takto môžeme spoločne oslavovať nášho nebeského Otca. Zajme chválu,
Ďakujeme veľmi pekne. Ako každý dobrý program musí obsahovať nejakú reklamu, tak aj my by sme teraz si chceli urobiť reklamu, lebo takou našou hlavnou úlohou, na ktorú sa zameriavame, tak to mám zostať stať? Ďalej? Takto? Dobre. Je muzikál, ktorý pripravujeme. Muzikál Hansa Christiana Andersena o Snežienke, a ktorý chceme túto jar aj odpremierovať. Tak sme sa rozhodli, že zaradíme do tohto programu aj jednu z piesne z toho muzikála, aby sme vás navnadili a pozvali na túto premiéru. Dátum ešte nemáme, ale ostaňte pripravení a počúvajúci a sledujúci všetky sociálne siete a médiá, lebo bude to všade a bude to veľké, takže k slnku rastiem a solová pieseň našich Snežienok.
Ďakujeme veľmi pekne, tak myslím, že sa máme na čo tešiť, na ten pripravovaný muzikál, tak sledujeme. No a teraz spoločne s našimi deťmi sa prenesieme do malého mesta Betlehem a čujme, čo za predivné veci sa tam stali. Zbadal som ťa cez okno, zaklopal som, chcel som vojsť. Klopal som a klopal toľko raz. Ty si sa však otočil a chcel si sa skryť. Klopem, chcem vojsť. Otvor dvere, pusť ma dnu. Nikdy som ťa neopustil, ani som ťa nezavrhol. Tvoje rany uzdravím a tvoju bolesť utíšim. Chcem zotriť tvoje slzy, vrátiť úsmev na tvoju tvár. Do srdca ti vložím novú pieseň. Hľa, dnes robím všetko nové. Dieťa moje, neotvoríš dvere? Nesadneš si na chvíľu k mojim nohám? Opri si hlavu a srdce o svojho Spasiteľa. Poď, sadni si k mojim nohám, spoznaj silu mojej lásky. Iba pri mojich nohách pochopíš, že ja som skutočne tvoj Pán.
Počujete zvony? Zvonia. Sladké strieborné zvony. Všetky sa dali hovoriť. Odložte svoje starosti. Vianoce sú tu. Prinášajú dobrú náladu mladým, chorým, trpezlivým, smelým. Toto je ich pieseň s radostným zvonením. Zdá sa, že ich počuť zo všetkých smerov. Ako bijú. Zvyšujú svoj zvuk cez kopce a doliny a rozprávajú svoju rozprávku. Ďalej a ďalej sa nesie ich radostný tón. Veselo zvonia a zvonia. A ľudia radostné piesne nútia. Počúvajte zvony. Zvonia. Szczędrych, szczędrych, szczędrych
svojho syna dáva, Emanuel meno má. Nech sa svetom nesie táto správa. To bol dôkaz, že nespievame na playback. Pred záverečnou piesňou by sme sa chceli veľmi pekne poďakovať našej pani dirigentke Janke Bosakovej aj za takúto veľkú trpezlivosť, ktorú s nami má, lebo teda občas sa aj stáva takéto niečo. Tak ďakujeme ti, Janka, za trpezlivosť, ochotu a obetavosť pri nácvikoch. Častokrát to teda nemá s nami vôbec jednoduché, o to viac si vážime jej pôsobenie v našom spevokole. Ďakujeme Zuzke Riečanovej za pomoc pri nácvikoch, ako i klavírnom doprovode, pani kaplánke Paulinke Šofránkovej za vedenie detského spevokolu. No a ďakujeme aj vám, že ste prišli, svojou prítomnosťou nás potešili a povzbudili. Najväčšia vďaka ale patrí Pánu Bohu za jeho milosť, požehnanie, ktorého sa nám i vám i takto cez piesne na jeho chválu dostáva. Je naozaj Božím darom, že človek môže spievať a oslavovať jeho meno. Nech mu je ešte raz za to všetko vzdávaná vďaka a chvála. Prajeme vám požehnaný zvyšok adventu a k blížiacim sa vianočným sviatkom veľa radosti z narodeného Krista. Pokoj vám.
asi sa vám nechce odísť, tak teda ešte raz ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli a teda ako taký malý prídavok by sme si dovolili teda ešte jednu pieseň. Ďakujeme a požehnané sviatky. Pokoj vám ešte raz.